Gynekologické porodnické oddelenie sa nachádza na prvom poschodí v nemocnici novej generácie. Michalovská porodnica za posledné obdobie prešla obrovskými zmenami. Priestory, ktoré sme dostali v novej nemocnici, sú úžasné. Celý náš tím porodnického oddelenia sme hrdí na tieto výsledky, ktoré sme vlastne dosiahli ako najlepšia porodnica Košického kraja a Skokan roka. Priestory, ktoré máme my a máme možnosť poskytnúť mamičkám budúcim, určite oslovili tieto mamičky, pretože vidíme to na zvýšenom počte pôrodov, zvýšenom záujme o pôrod v našich priestoroch a v našej nemocnici. Keď príde matka na pôrod, tak všetky tie doby pôrodné absolvuje na tejto izbe. Má tá možnosť byť spolu buď s otcom dieťaťa, partnerom, buď s nejakou dulou alebo s inou sprevádzajúcou osobou. To znamená, počas celého toho obdobia je na tejto izbe. Má tam možnosť muzikoterapie, aromaterapie, má možnosť využiť fidlopty, má tam sociálne zariadenie, proste komfort pre ňu je tam pripravený. Nadštandardné izby sú oproti štandardu vybavené elektrickou posteľou, majú televízor väčších rozmerov, majú možnosť výberu z viacerých programov televíznych. Sú tieto izby doplnené elektrickými spotrebičmi ako chladnička, mikrovlnka, rýchlovarná kanvica, majú možnosť návštev. Každá mamička po pôrode dostáva u nás baby box a ak je mamička na nadštandardnej izbe, tak dostáva uvitací balíček pre seba a takisto pre novorodenca. Na našom oddelení pracujeme metodou rooming in, to znamená, že dieťatko po pôrode je v starostlivosti matky. Pracovničky, sestry chodia informovať, starajú sa priamo pri matkách o tieto bábätka, takže matka počas celej doby to bábätko má pri sebe. Psychofyzická príprava sa uskutočňuje v budove riaditeľstva na prvom poschodí. Obsahom našich stretnutí je hlavne pripraviť budúce mamičky, a to jednak ako psychicky, tak aj fyzicky, na priebeh tehotenstva, priebeh samotného pôrodu. Fyzicky sa pripravujú na predýchavanie kontrakcií, uľavové polohy, používanie brušného lisu počas druhej doby pôrodnej, stručná starostlivosť o novorodenca. Po vybavení toho plodu je dieťatko priložené na brúško mamičky, po prípade k prsníku mamičky, takisto aj u mamičky, ktoré rodia treba s cisárskym rezom, a ak je to v epidurálnej anestéze, že mamička je pri vedomí, tak takisto tento bonding alebo aspoň to priloženie dieťatka k tvári mamičky robíme. Snažíme sa robiť edukáciu v laktačnom poradenstve. V do budúcnosti by sme chceli získať medzinárodný certifikát v laktačnom poradenstve, ďalej v bazálnej stimulácii, ale aj v takých jednoduchých činnostiach, ako je prebaľovanie, kúpanie, masáž bábätka. Našim cieľom je nielen, že si udržať dobré hodnotenie od expertov, ale aby sme získavali stále lepšie a lepšie hodnotenie od mamičiek, aby sme poskytovali takú zdravotnú starostlivosť, aby tie matky, ktoré chodili rodiť do iných okresov, aby prichádzali naspäť do nášho prostredia. Personál bol veľmi milý, všetko nám poukazoval, ako čo funguje. Všetko je to ako naozaj na úrovni už teraz. Takže určite, ako my sme rozhodnutí, že tu prídeme rodiť. Žijeme s manželom na západnom Slovensku, ale keďže sme sa dopočuli o novej nemocnici a očakávali sme, že tu bude lepšie vybavenie, aj teda vyšší štandard, tak som sa rozhodla rodiť tu, v Michalovciach, a musím povedať, že toto rozhodnutie som neľutovala, pretože či už prístup personálu musím veľmi oceniť, aj prístup porodných asistentiek jednak počas porodu, aj potom sestričiek počas pobytu tu. Boli ústretové, milé, informovali ma o malom vždy, keď mohli, chodili sa pýtať, či niečo nepotrebujem. Snažili sa aj v rámci tej laktácie pomôcť, keď videli, že je nejaký problém. Ja to hodnotím veľmi pozitívne. Môžem povedať, že to je rapidný rozdiel, a aj keby som si mala vyberať druhýkrát nemocnicu, vybrala by som si určite Michalovce, pretože starostlivosť či už o mňa alebo o babetko bola bezproblémová. Čo som potrebovala, vždy mi priniesli, vyhoveli vo všetkom.